poď, neodva. A daj je holen. Ale tak to nejde, vypadli sme. Počkaj, Ne, nehovor, lebo dobre. to uvidíte, Jana. Hej! Počkaj, hej. Nebude stať. Hej! Zastav si ju. Kam si? Mami, že to si... Tak ju stoj, úplne ju zatáhni. Ja si ju spojím, ja si dávam dole. Nedávam. Neboj sa. Tak, to mám ide. Tak, ju. Ocitli sme sa v strede ložky. Tak, prešla, že som... Hej! Ale ty ju, lebo ju ťaháš. No? Mixuješ ju. Uvoľni jej. Teraz ju dať zasadni a zaťahni. Poriadne, viac. Však pozri, ak má voľno v tej papuli. No, ešte ťahaj. Dobre. Do prdela ich z nás bol. Chceš do nosa, ty si sprostá. Ne na kameru maj piču. To bude erotické video. Brzda, rusná, ne? Ne. Držíte ju? Tak držíme za nožku, na to môžete kúšať. Aha. Keď toto na to. To mi nerob. Počkaj. A koriguj si ju. Jak sa to povie? Však sa bude to... Dobre, Oňa by som už to. Choď ďalej, to tu nie je vidno. A počkaj, mňa to nie je. Kľúč! Hasika, kľúč, ne! Toto je kľúč. Drž sa. To je práve rozpustila, jak si. Nevidím ťa. Dominika, zavádzaš, poďme. Ahoj, Kati. Počkaj. Dobre, poď. A teraz skús vysada. Práve, že mám strmenie skúsi. Dobre, tak si naprav.